Odrážajú jedného súpera za druhým. Idú na bránku. A gól! Zahraj si hokej na www.ing.hokej.sk a vyhraj lístky na majstrovstvá sveta vo Viedni. Hraj hokej za ING! Dobrý podvečer. Ten dnešný príbeh nešťastnej lásky bude rozprávať Števo. Má 31 rokov, pochádza z Banskej Bystrice, je vysokoškolsky vzdelaný. Spoznal kedysi kamarátku Luciu, z kamarátky sa stala manželka, narodil sa malý Kupko a hneď po narodení synčeka sa Lucia rozhodla, že vlastne so Števom im to neklape a tak odišla. Števo sa rozviedol a tak hľadá kamarátku a možno aj niečo viac. Ten Števo, ktorého spomínam, vyzerá takto. Ahoj, som Štefán, som z Banskej Bystrici a mám 31 rokov. Som rozvedený a mám syna. Som nefajčiar. Pracujem ako marketingový manažer, prekladateľ a živnostník. Mám výšku 189 cm a záujmy kultúra, šport, počítače. A aká by mala byť partnerka? Mala by byť príjemná, milá, chápavá, mala by mať od 23 do 33 rokov. Jej záväzky mi nevadia a môže byť príležitostná fajčiarka. Budem tolerovať partnerkyné záujmy. Prvú videovizitku toho hlavného hrdinu dnešných srdcoviek už sme videli, je to Števo. No a dnes nás čakajú ešte tri krásne a šarmantné dámy, takže Števo, ľahkú úlohu určite nebudete mať. Podľa čoho si budete vyberať? Podľa toho, či bude sympatická, či sa mi bude páčiť a podľa toho, či ma bude priťahovať. Števo, my sme vysielali vlastne samostatnú videovizitku vašu a keďže záujem o vás je veľký, ako je možné, že ste nenašli tú pravú? No, v svojich 23 rokoch, 4 som si našiel Luciu. Spolu sme chodili 2 roky, potom sme sa zobrali a náš vzťah sa potom ukončil a... Ja som Števo spomenul, že ten vzťah sa ukončil veľmi rázne, že Lucia prišla z pôrodnice a odišla. Áno. Aj teda s malým Kupkom. Svadba bola preto, lebo bol Kupko na ceste? Áno, preto. S Kupkom sa ale stretávate? Pravda, že raz do týždňa aj si telefonujeme a mám ho rád. Števo, vy vlastne máte svoj vlastný byt v Bystrici, bývate ale aj s rodičmi. Ten byt je v rodinnom dome, alebo ako to vlastne máte? Máme okal, to staré sásové bývame v Banskej Bystrici a ja bývam na prízemí, rodičia bývajú nado mnou a moja sestra Vierka s jej manželom Martinom bývajú na najvyššom poschodí. Dokázali by ste sa, Števo, vzdať vášho pohodlia v byte, ktorý je vlastne v rodinnom dome a nasledovať svoju lásku? Ja som nad tým rozmýšľal, ale ak by to bola taká láska, že by sme sa naozaj milovali, tak by som bol ochotný ísť aj do paneláku bývať, aj keď vyhovuje mi ten rodinný dom. Hej. Myslím si, že s vami by sa dalo veľa ešte rozprávať, ale ste už zvedaví na tie videovizitky? Áno, pravda, že. A na čo sa sústredíte, keď budete vidieť videovizitku? Oči. No, si dávam. Ten človek to má v očiach zapísané. Áno? No. Tak pozrime si prvú videovizitku. Dobre. Dobrý deň, volám sa Andrea, mám 26 rokov, meriam 1,80 m, som rozvedená s 8-ročnou dcérkou a som spod Tatier. Rada by som sa týmto zoznámila s nejakým pánom, ktorý by mal záujem o mňa a moju 8-ročnú dcérku. Som mierumilovná, niekedy výbušná, rada sa prispôsobím, mám rada deti, tým pádom by mi nevadilo, keby môj partner mal 1 alebo 2 deti, môže byť aj viac, ale nie vekovo staršie, bohvie ako. Medzi moje záľuby patrí korčulovanie, v lete aj zime, rada plávam, chodím do prírody a mám rada strašne spoločnosť. To je jedno, či s partnerom alebo s viacerými ľuďmi. Mojho partnera si predstavujem asi tak, mal by byť
Mal by meriať od 175 cm vyššie. Vek by mal mať od 26 rokov do 35. Mal by byť v poriadku milovný, sympatický, inteligentný, mal by byť zhovievavý, nemal by byť agresívny a alkoholik. Mohol by mať záujmy podobné ako moje, poprípade niečo viac. Radi sa prispôsobíme aj s dcérkou. Andrejka, ja som zvedavý, čo na vás Števo povie. Čo hovoríte? Páči sa mi. Čo sa vám na nej najviac páčilo? Najviac? Je príjemná. Ako prvý dojem má s nej príjemný pocit. Dobre, pozrime si druhú videovizitku. Volám sa Dana, mám 32 rokov, bývam v Žiari nad Hronom, kde aj pracujem ako vedúca predajne. Som rozvedená, mám 10-ročnú dcéru. Vo svojom voľnom čase si rada zájdem do prírody, na plaváreň, pozriem si nejaký dobrý film, prípadne si prečítam knihu. Môj partner by mal mať od 31 do 40 rokov, mal by byť vyššej postavy, úprimný, tolerantný, zodpovedný, nefajčiar, mal by mať rád deti, spoločenský typ, dieťa v jeho opatere nie je prekážkou, nemal by byť arogantný, klamár, alkoholik. Čo hovoríte na Danku? Páči sa mi tiež. Viete, aké by ste sa mali tak rozhodovať, že s ktorou z tých dvoch sympatických žien máte ísť na kávu, Andrejka alebo Danka, s ktorou by ste išli? Zatiaľ ešte neviem, ešte si počkám na tú tretiu a potom sa rozhodnem. Tak pozrime si poslednú videovizitku. Ahoj, volám sa Marcela, mám 31 rokov, bývam v Prešove, som 173 cm vysoká, mám jeden nádherný záväzok, 12-ročnú dceru. Medzi moje záľuby patrí šport, to je napríklad bicyklovanie, korčulovanie, plávanie, v zime sa rada lyžujem, sankujem, rada chodím do prírody. Keď mám trošku voľného času, tak si rada tiež prečítam dobrú knihu. No a svojho partnera si predstavujem trošku vyššieho, ako som ja. Na výzore si myslím, že až tak veľmi nezáleží. Musí mať tú vnútornú nejakú charizmu. Mal by byť úprimný, pravdobravný, samostatný. A bola by som rada, keby mal trošku aj nejaké tie organizačné schopnosti. Tým nemyslím, aby mne organizoval život, ale aby mi vedel, alebo respektíve nám vedel pripraviť nejaký nečakaný výlet do prírody. Niečo, čo nie je plánované, aby proste sám niečo vymyslel a prekvapil nás tým. Proste, aby to bol človek, dá sa povedať, do voza aj do koča. Čo poviete vy? Dokázali by ste Marcele pripraviť taký program, ktorý by ju zaujal? Že to mám rád, výlety do prírody, kde sa prechádza. Ktorá z tých troch dám mala oči, v ktorých ste najlepšie čítali? Andrejka, Danka, Marcela. Myslím, že Marcela. Čo si myslíte? Čo prečíta Štefan v Marcelkyných očiach? Na čo bude on najviac zvedavý? Som zvedavý, ako sa zvítame a ako sa spolu budeme rozprávať a ako nám to spolu pôjde, či preskočí iskra. Ahoj. Čau. Ja som Marcela. Ahoj, Števo. Čau. Ďakujem krásne. Veľké prekvapenie čakalo nielen na Marcelku, ale aj na nás. Štefan jej povedal o stretnutí s istou Monikou tesne pred pobytom v Piešťanoch. A v tých troch videovizitkách, čo si videl? No. Si vybral mňa? Teba, no. Ja som sa bála, že tam bola nejaká, ktorá odmietla pobyt, tak... Mám dceru, 12-ročnú. Som slobodná mamička, nebola som ani vydatá. Prečo si sa potom nevydala? Ja som asi dosť náročný človek. A je pravda, že u nás na východe je veľmi ťažko spracovať so zamestnaním. Takže takých tých
úvodzovkách príživníkov, ktorých by som živila. Tých je spústa, ale ja mám dosť svojho trapenia ako tak sama, takže ja už, keď tak, aby to bol vzťah, si myslím, vyrovnaný aspoň z toho dôvodu, no. Nemusí človek asi trošku, vieš, kopnúť, aby som sa posunula dopredu. A dvakrát som ťa videla vo videovizitka, si myslím, celkom taký schopný chlap, si myslím, to skúsim zavolať, že čo? Prvú hodinku máte za sebou. Aký je? Čo vás navštevuje také najviac upútalo, okrem toho, že robí prekladateľa? Z toho, čo ospával na tom bicykli. Čo napríklad sa mi páčilo, že mi povedal, že nemá s kým chodiť bicyklovať, ja bicyklujem rada. Korčulovať by sa rád napríklad naučil. Ja korčulujem, tak ako si myslím, že by sme mali to spoločné a ja neviem, čo ešte. Také. Zatiaľ, čo sme boli spolu tú polhodinku na bicykloch, tak sme sa rozprávali intenzívne. Nebola tam tá chvíľa pauzy, že sme si nemali čo povedať. Príjemne sa s ňou rozpráva. Veľmi príjemne. O kadečom a bez zábrán sa o všetkom dá porozprávať. Budú vám stačiť 3 dní na to, aby ste Števa bližšie spoznali, alebo bude to málo? No, podľa mňa je to málo, ale mám taký pocit, že je možné, že my si tie telefónne čísla vymeníme a možno budeme v kontakte. Myslím, že 3 dní budú stačiť. A na čo budete najviac zvedaví? No dneska ideme ešte hrať bowling, ideme možno mať diskotéku večer, či dobrá tanečníčka, či sa s ňou dobre zabáva. Budete zvedaví na Marcelinu minulosť? Ona trošku skrýva minulosť, nechce sa o nej veľmi rozprávať. Myslím si, že tam bolo niečo, o čom nechce rozprávať, takže ak bude chcieť rozprávať, tak sa s ňou budem o tom rozprávať, ak nie, tak sa nebudem pýtať. Viac než minulosť Marcelu zaujíma, ako je to medzi ňou a Štefanom. Dobre. Na zdravie. Keď narážaš na ten začínajúci vzťah nejaký s tou priateľkou, ťažko povedať, aby som sa cítila urazená, alebo niečo, nepoznám ju takisto ako ju. Myslím, že ju netúžim spoznať. Ja som v tom nevidel nič zlé, že som išiel za Monikou a že som sa s ňou stretol a že som ju spoznal, môžeme ostať priatelia. Prečo ja môžem mať priateľky, aj keby my boli partneri, to nič neznamená. Ja si myslím, že z tvojho pohľadu to asi bude mať nejakú perspektívu, keďže ste sa stretli viackrát, respektíve dávaš tomu šancu, tak asi by som odmietla prísť ako tu. Ja akože si hľadám partnerku a nevidím nič na to zlé, keď si budem vyberať z dvoch. Vyzerá to tak, že si robíš konkurs na lásku alebo na priateľku. To nechcem spraviť na schvál, ani som ti nechcel ubližiť nejako. Ty si už mal nejaký, odkedy si rozvedený, nejaký dlhodobejší vzťah? Nie, práve, že ja som neviem ani dobre chodiť. Ja som tu bola taká neskúsenosť ako nejaký zámer. Ja som bol s Luciou, to bol skoro môj prvý vážny vzťah a vyslovene ako si z toho ani riadne dva nepamätám, čo sa tam vytiahlo. A zatiaľ som v tom konkurze na ktorom mieste? Na prvom. Mám pocit, že ma dobíja, alebo respektíve snaží sa, ale myslím si, že tam hraje dosť veľkú úlohu z mojej strany tá jeho začínajúca sa známosť, s ktorou sa mi priznal, s ktorou sa mi zdôveril, a to asi vo mne vyvoláva takú tú brzdu. Ja to nechcem príliš znásilňovať alebo nejako to tlačiť do nejakej polohy, že sa chcem nejako príliš natláčať. Ja si myslím, že by to malo ísť prirodzene. Ja si myslím, že som skôr na tých 90% rozhodnutá, že asi sa už nenechám presviečať z jeho strany ďalej. V piešťanskom hoteliku Patrícia sa konal konkurs na lásku. Tak sa cítila chvíľami Marcelka, ktorú si na pobyt vybral Števo, a tak my sa o tom trošičku porozprávame. Števo, nevaduješ, že si povedal Marcelke o tvojom stretnutí s Monikou, ktorá videla tvoju videovizitku,
a nemala odvahu nahrať vlastnú a ste sa stretli krátko pred pobytom. Myslím, že to bolo férové. Ak by som to nebol povedal Marcelke ja, tak by jej to povedal niekto iný a bolo by to ešte horšie. Čiže bolo to tá najschodnejšia a najlepšia cesta, čo som mohol spraviť. Keď sa vrátiš domov, čo povieš dcere? Aký bol Števo? Aký bol Števo? Bol to zlatý chlapec, bol pozorný, ale bol to tak, je to taký, ako jej starší brat, ako z môjho pohľadu. Videl vo mne niečo to, čoho sa môže chytiť, oprieť o niečo, alebo takéto vocovské. Je to vo mne proste, ja som ten typ, ktorý asi... Som naučená životom, sama si všetko organizovať a viesť. On je aký? Aká žena by sa mu hodila podľa teba? Jemu, podľa mňa, také malé, jemné stvorenie, také niečo malé, nežné, také čosi, čo by akože... Podľa mňa by to k nemu pasovalo. No. Myslím, že áno. Je taký ideál. Také živé striebro. No ale mne sa zdá, že Marcelka je živé striebro. Marcelka potrebuje silnú ruku. A ja som si teraz uvedomil, keď sme sa rozprávali o tom, že tak ja sa predstavím, ja to beriem podľa povolania nejakého vojaka alebo nejakého policajta, také niečo rázne, umyslene by sa k nej bolo hodilo. Vážne? Vojak, väzenská justičná stráž, čo, policajt, ten ti tam zavelí, tak bude a budete si rozumieť, budete sa vzájomne doplňať. Ty si tvrdohlava, on bude tvrdohlavý, budete sa každú chvíľu hádať a bude to fungovať. A prečo si myslíš, že je tvrdohlava? Podľa čoho? Nie tvrdohlava, ťažko vie, čo chce. Seba vedomá by som to nazval skôr, alebo vie, čo chce a chce to dosiahnuť a pôjde si za svojím cieľom. A by som povedal niekedy až cez mŕtvoly. Možno. To je len taký klam, ja len tak pôsobím, ale vo vnútri... Si citlivá, ja viem. Je to moja obrana, hej. Asi, pred vonkajším svetom. Čo by muselo robiť chlap, aby to Brne nepadlo? Keby som vedela, tak to rovno poviem, nech to urobí asi. Neviem. Ty čo si myslíš? Ako by si to Brne nedal dole? To iba treba trvanlivo dobíjať, aj keď by povedala, to už ten chlap musí vedieť, že on sa nesmie aj odbiť. Dajme tomu, povie, že aj nie, zavolá na druhý deň, bude ju dobíjať, možno to bude dobíjať mesiac a sa to podarí, po mesiaci povie, že si s ním pôjde možno niekde zabaviť, alebo niekto s ňou stretnúť. To nie je pravda. Je to pravda. Musí ju trpezlivo dobíjať, musí... Majú chlapi takú predstavu, že keď dobíjajú tým, že otravujú každý boží deň, takže to dobíjajú. Nie, ja nie som ten typ. Ja som aj typ, že by som aj dobíjal, ale musím vedieť, že tam bude úspech. Tá tvoja obrana musí v nejakom mieste puknúť a musíš tam niekoho pustiť. Ja som iná povaha, no. Komplikovanejšia asi. Tak ja vám ďakujem. S láskou spomínajte. Keď sa pozrieš na to srdiečko a nájdu sa tí muži na videovizitke, ktorí by stáli za to, poznáme už podrobnejšie predstavy, zavoláme a ty sa, Marcelka, rozhodni, či príjmeš pozvanie. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za všetko. Aj tebe všetko dobre? Prekvapený? Prekvapený. Že už sme skončili? Nie. A čo si prekvapený? Že to takto dobre dopadlo. A chcem sa poďakovať ešte raz Markíze. Možno, že sa mi aj s Monikou ten vzťah vyjde, takže aj vďaka Markíze to tak je, aj keď možno, že tým trošku ubližím Marcelke. Dúfam, že nie, ale chcem sa ešte raz poďakovať. Budeme držať palce. Dobre, ďakujem. Držíme ti palce. Nech sa páči, to je ešte vaše, pretože zoznámiť sa chce aj sympatický mladý muž, volá sa Rasťo a dámy, pripravte si telefón. Číslo je 659570007. To je číslo nášho záznamníka, alebo pošlite SMS-ku. A samozrejme poprosím iba tie z vás, ktoré majú odvahu a nahrajú s nami videovizitku. Rasťo vyzerá takto. Volám sa Rasťo, mám 29 rokov, 185 cm výšku, pochádzam z Prakoviec, momentálne žijem v Bratislave, už 8 rok
O sebe by som chcel povedať len toľko, hlavne, že som spoločenský, mám rád ľudí, veľmi mám rád deti, mám rád zábavu, veľmi rád v lete si zajdem na ryby, v zime zase prechádzky do lesa, veľmi rád cestujem, čítam, veľmi rád sledujem vedomostné súťaže v televízii, potom veľmi rád chodím do kina, veľmi rád si pozriem hokej a ešte by som o sebe chcel povedať, že som úprimný. O svojej priateľke, ako by mala vyzerať, by som chcel povedať, by mohla byť výšku 170 cm. Skôr by sa mi páčia brunetky, mala by byť úprimná, spoločenská, mala by byť spontánna. Hlavne tá úprimnosť je pre mňa veľmi dôležitá. Nehľadám si priateľku na flirt, hľadám si priateľku ako na celý život už. Ak si som ťa zaujal, tak vyber si ma. Tak to bol Rastio. Ak vás, dámy, zaujal, ozvite sa. Za všetkých, čo sú napísaní v titulkoch, sa lúčim a už o týždeň si môžete pozrieť veľmi zaujímavý príbeh, ktorý začína hrať Majka.